Čaute, ja som Halgi a toto je 4. deň nášho letného parkour tábora. Áno. Tak áno, či nevieš? Žiadna prestávka, makáme. Deti si dnes prechádzali veci, čo sa včera naučili v Argy Academy. Keď tu zrazu Rišo... Nudím sa. Tak on sa nudí. Výborne, tak ideme 1000 drepov. Jak chcem povedať niečo múdre? 5 plus je 10? 5 plus 5 je 10. Ja poviem niečo múdre. To vôbec nevadí, Kubino. Chýbala ti tam len jedna peťka, ale áno, zámer bol výborný. Ale tú stenu si vyliezol jak úplný pán. A ideš na... Dnešok sme zasvetili úplným základom, aby si ich deti osvojili a mohli sme ísť na niečo náročnejšie. Môžeme mať akokoľvek vybavenú telocvičňu, ale najobľúbenejšia hra detí je... No predsa parkourová vybíjaná. Decka to extrémne milujú a hrali by ju do nekonečna. Ale tento pán by už potreboval naozaj odbornú pomoc. Potrebujeme pomoc. Jahau! Potom sme sa presunuli na obed Konečne ticho. Nie. Tak nie. a po obede si deti znova potrebovali zahučať do týchto trubíc. Zas hučia do trubíc. A dnes som Jakubovi povedal, že keď bude tvrdo makať, môže robiť aj kaskadéra. To je akože profesionál podľa mňa. Na záver ešte nejaké srandičky a potom som sa deti spýtal, čo chcú cvičiť. Klik. Zhyb. A keď som im povedal, že z každého si dáme 100 opakovaní, A bolo ticho. ale ty určite daj follow, like a vidíme sa zajtra.